Nech ti to nejde, pečuli. Robíš to, ako by si nikdy v živote nešupala jablka. Normálni ľudia nešupú jablka. Ošupú si jedno jablko, nie 200. Čo? No. V Blave sa dávajú jablka do štrúdle neošupané? Som nevedela. No v Bratislave, keď zješ štrúdľu, tak najprv vypluješ šupky, potom jadierka a nakoniec tie stopky. Veď si urob takú jednu bratislavskú. Len tam tie jablka tak naďabaj. Ježiš, prestaň, prosím ťa. Ty si pohni, chceme tú štrúdľu ešte dnes. Áno, budem to po nociach trénovať. A ako to mám robiť rýchlejšie, keď toto vôbec nešúpe? Tu máš nôž, ale pozor, je ostrý. Au, do čerta. Čo je? Kašľovala na tie jablká. Čo sa porezala s matkou? Počkaj, počkaj, prestaňte sa rehotať. Ivana, prosím ťa, zárež aj mne, nech nemusím robiť. No jasne, a potom to budem robiť sama, nie? No nie, pracuj. Prosím ťa, poď sem, prestaň sa v tom hrabať. Počkaj, to nájde. Tak lekárničku ste presunuli, hej? Budem si to musieť zapamätať, keby ste ju presunuli na budúce, aby som vedela. Prestaň štárať, prosím ťa. Ukáž mi ten prst. Naozaj nemá zmysel. Prišla som sem, aby som prebrala jej robotu. A nie kuchyňu. Počkaj, čo tým chceš povedať? Akože ty si niečo viac ako ja, alebo tvoje sestry? Samozrejme, že nie. To som nepovedala. Ja len... Ale čo? Prepáč, mami, nemyslela som to tak. Vieš, čo som si ja predstavovala? Že ostaneš v Bratislave, moja zlatá. Že si tam nájdeš nejakú normálnu prácu. Že sa zalúbiš do nejakého normálneho chlapca. A že proste ostaneš tam. Že od vás odídeme? Samozrejme. Ja som sa vrátila kvôli vám. Ale Zlatko, ty nie si nám nič dlžná. Rozumieš? Ty si musíš žiť svoj vlastný život. Dobre, mami, ale ja Neprerušuj ma! Dobre, keď si sa rozhodla, že ostaneš tu a budeš sa venovať tomuto, tak dobre, ja ti brániť nebudem. Ale to neznamená, že sa budeš k nám správať ako babička. Ani ku mne, ani k svojim sestram. Rozumela si? Áno, mami. Prepáč. Som rada, že si mi to povedala. Prepáč. A ja som rada.